Vojna trvá, už odkedy začala prvá. Krvavé kamene palice, až po atomové hlavice. Tisíce rokov, ten istý príbeh, točíme sa v jednom kruhu. Zbrane všetkého druhu, násilie všetkého druhu. Od paleolitu po dnešok, od jednotlivca po celok, od Izraela po Havaj. Rozdeľuj, panuj, stále to isté. Tí, čo sú hore a tí, čo sú dole, náš obľúbený systém. Náš mier znamená vojnu, lebo naša láska znamená strach. Svetlo sa mení na prach, lebo peniaze sú ten motív. Preto celý život chodia bosí, no makajú v továrni, kde šijú boty. Preto ničíme les kvôli papieru, aby sme si o tom čítali z novín. Preto prehliadame, čo je za tým, no každý má prehľad, že čo ide do kín a čo je in a čo sa nenosí. O tom rozhodnú bohatí belosi, veď pán sluhu predsa neprosí. A tak kde kto si minia svoj čas prácou, ktorú človek robiť nemusí. A na druhej polke sveta vyhadzujú nové, ktoré nikto ani neokusil. Bývame sprostí, stratení v zlosti, máme chyby, sme prostí ľudia.